Každý chce mať krásnu, hladkú a zdravú pleť. Na to, aby sme zdravú pleť mali, treba sa o ňu starať. V pôroch pleti a pri korienkoch chlpkov číhajú tvory, ktoré pleti môžu veľmi uškodiť. Kliešte Demodex nám vždy robia spoločnosť a len čakajú na vhodné podmienky, aby sa premnožili a napáchali na nás poriadnu škodu. Kliešte Demodex majú prsty vo veľmi nepríjemnom chronickom kožnom ochorení, ktoré spôsobuje zčervenanie alebo pretrvávajúce začervenanie na našej tvári. Je to rosacea. Príznaky rosacej. Zčervenanie tváre, viditeľné žilky, opuchnuté hrbole, problémy s očami, rozšírené póry, zväčšený nos a k tomu pocit pálenia postihnutej oblasti.